Moje meno je Lelovský, zastupujem IT asociáciu Slovenska a chcel by som položiť takú možno trochu otvorenú otázku. V dnešných dňoch alebo v poslednej dobe sledujeme iniciatívu Európskej komisie pod názvom Digital Single Market a digitálna transformácia firiem. Podľa môjho názoru je to také celku, sú to jedny z mála celku rozumných a pozitívnych aktivít Európskej komisie, ktoré skôr otvárajú trhy alebo minimálne majú túto ambíciu. No skutočnosť, že ani po 20 rokoch Európskej únie nemáme skoro nič otvorené a nedostali sme sa nejak extra ďaleko a teraz to ideme digitalizovať, mi nepríde ako úplne celkom najrozumnejšie riešenie, ale je to vždy lepšie aspoň o niečo sa pokúsiť. Avšak podľa prieskumov, čo trápi slovenských podnikateľov a majiteľov a riaditeľov firiem, vieme, že sú to otázky prežitia. Je to otázka vymožiteľnosti práva, zaplatenia faktúr, menšieho tlaku zo strany rôznych inštitúcií, administratívy a podobne. A myslenie alebo ich myšlienky na inovácie, na zlepšenie procesov, na digitalizáciu sú asi v druhej dvadsiatke toho, čo ich trápi. A mám preto trochu obavu, že slovenské firmy na to skôr doplatia, ako že by im to malo pomôcť nejakému rozvoji do budúcna. A práve tie vyspelé krajiny, či sú ako Británia, Nemecko a podobne, kde firmy už touto digitálnou transformáciou prešli alebo prechádzajú, získajú opäť náskok. A keď to celé zosumarizujem, samozrejme aj vďaka tomu, čo sa deje u nás, tak mi to možno ani nepríde úplne fér urobiť Digital Single Market pre slabé krajiny ešte so slabšími firmami v nich. A k tomuto nepomôžeme a prestaneme pomáhať len marketingovým startupom alebo vedecko-výskumným inštitúciám, do ktorých nalievame obrovské peniaze a výskum na nič, ale keď nezačneme pomáhať reálnym podnikateľom, tak celé tieto vznešené témy ako Digital Single Market a Digital Transformation a ja neviem čo, budú nám na nič a skôr nám uškodia. Šírka tejto otázky je samozrejme veľmi rozsiahla, takže pokúsim sa byť veľmi stručný. Pokiaľ hovoríme o digitalizácii služieb, to by sa mali robiť a verejné služby, to by sa mali dobre urobiť. Čiže dobre sa to dá urobiť, pokiaľ ide o e-government, to je, keď to funguje, aby databázy boli kompatibilné, aby ste všetko zdigitalizovali a napokon budete mať menej byrokratov, menej úradníkov a všetko bude dobré. Čiže to je dobrý spôsob. Ale zvyčajne, ako sa to robí, a to je moja skúsenosť, že robí sa to zlým spôsobom. Čiže v podstate máte rôzne databázy, ktoré nekomunikujú medzi sebou, ktoré nie sú kompatibilné a namiesto zníženia počtu úradníkov musíte zamestnať ďalšie tisíce IT ľudí, ktorí musia zistiť, ako tieto systémy pracujú. Takže áno, pokiaľ ide o e-government, to by sme mali robiť, ale dobrým spôsobom. Ďalšia súčasť digitálneho trhu znamená vytvorenie takzvaného európskeho Google a niečo podobné a to tam Európska komisia sa si vytvára prácu. Úloha vyhľadávacích serverov to nie je úloha Európskej únie alebo Európskej komisie. Neriešte niečo, čo funguje dobre. Takže EÚ alebo by sa mala pridržiavať toho, čo robia vlády, to znamená verejné služby, ale nevytvárať nejaké groteskné kópie úspešných firiem. To by bolo moje odporúčanie. Počiarknem, čo ste povedali, existuje množstvo ďalších bariér, ktoré treba prekonať tiež. Napríklad trh so službami stále je nekompletný. E-commerce, keď máme elektronický obchod, niekto kupuje produkt z Británie, ale potom máme problém s dodávkou, s distribučným servisom, takže je to pomerne komplikované a existujú mnohé ďalšie bariéry, ktoré treba prekonať, pokiaľ chceme, aby digitálny jednotný trh dobre fungoval. Ja mám otázku Friedrich Neumann Foundation k tomu, čo povedal pán Mikloš o konvergencii a sadzby jednotlivých krajín v strednej a východnej Európe. Povedali ste, že niektoré krajiny sú lepšie na tom, ale iné krajiny dosahujú priemer EÚ, pokiaľ sa nemýlim. Myslím, že my sme stále medzi 80 a 90% HDP. Nemáte obavu, že v súčasnosti sme v pasci v tomto middle income trap sa to niekedy nazýva. Neobávate sa, že sa neposunieme vpred v blízkej budúcnosti? To je v podstate moja otázka. Ďakujem.
krajiny ako stredoeurópske krajiny, pokiaľ hovoríme napríklad o Svetovom ekonomickom fóre, Svetový index konkurencieschopnosti krajiny ako Česká republika, Slovensko, Slovinsko, Estonsko sú medzi tzv. Krajinami innovation driven countries, ktoré vedú inovácie. Pomerne sú rozvinuté z hľadiska HDP na hlavu. Rozvojové krajiny sú vedené faktormi a efektívnosťou a tieto krajiny sú závislé, ich ďalší rast je závislý od inovácií a to je dôvod, pre ktorú sú nazývané tzv. Innovation driven countries. Keď sa pozriete na body, hodnotenie Slovenska, vidíte, že najmä v oblastiach, ktoré sú kľúčového významu pre tieto innovation driven krajiny, sú dokonca horšie ako naše celkové skóre. Podľa mňa to, čo je najdôležitejšie, je, že sú tri skupiny faktorov, ktoré sú potrebné na úspech, aby neboli v tejto pasci. V prvom rade potrebujeme makroekonomickú stabilitu, to znamená udržateľné verejné financie, dlhodobé verejné financie. Druhá skupina podmienok je dobré a neustále zlepšujúce sa podnikateľské prostredie. A tretia podmienka je efektívna regulácia, efektívny verejný sektor. A štvrtý, vedomostná spoločnosť, vzdelanie, veda, výskum, inovácie. A problémom je, že len reformy a pokrok v týchto všetkých štyroch oblastiach môžu skutočne priniesť pozitívne vyhliadky a perspektívu, aby krajina nezostala v tejto pasci middle income trap. Keď sa pozrieme na Slovensko, vidíme pokrok v niektorých oblastiach, áno, vláda znižuje fiškálny deficit, ale žiaľ takým spôsobom, ktorý nie je udržateľný z hľadiska budúcnosti, ale v ďalších oblastiach, v tých ďalších troch oblastiach nevidíme pokrok, ale práve naopak. Vidíme minimálne stagnáciu, niekde dokonca zhoršovanie, takže áno, táto pasca stredného príjmu je skutočným rizikom. Zdá sa mi, keď sa zvonku pozerám, bolo veľmi zaujímavé počuť, že HDP na hlavu, ukázal som vám graf, ktorý ukazuje relatívne ekonomické bohatstvo Dánska v porovnaní s európskymi krajinami a z USA. A v Dánsku mnoho tých, ktorí ospravedlňujú sociálny štát, hovoria, v podstate už nezaostávame za USA tak ako predtým, ale my sme boli permanentne 25% za USA 100 rokov. Je to uspokojivé? Ak si myslíme, že sme skvelí, a prečo by sme mali akceptovať, že permanentne budeme 25% za Američanmi? Je nejaký dôvod pre to? A je to ešte horšie, keď si to porovnáme so Škandinávcami v USA, tí sú 40%. Prečo je tomu tak? Myslím si, že je to otázka ambície. Prečo by Slovensko malo byť 25% menej bohaté ako Rakúsko? Nevidím žiaden dôvod, pre ktorý by toto mala byť vaša ambícia. Mali by ste mať víziu porovnávať sa a zlepšovať sa a dostať sa na úroveň tých najlepších. Ďakujem za slovo. Volám sa Ľubomír Plaj. Položím otázku, ale predtým by som sa ešte rád pri jednej veci zastavil. Ivan Mikloš hovoril o tom, že v súvislosti s reformami je veľmi dôležité politické vodcovstvo. Lenže ja si myslím, že to vodcovstvo ako také má ešte ďalšie dva dôležité atribúty a tým prvým je vizionárske vodcovstvo a tým tretím je vlastne vodcovstvo, ktoré podporuje etiku a morálku pri vedení alebo pri riadení spoločnosti v snahe dosiahnuť tú nejakú víziu, ktorú sme mali. My z hodou okolností veľmi jasno pred 26 rokmi všetci sme chceli slobodu, demokraciu a najmä právny štát. No a žiaľ Bohu, zdá sa mi, že sa to celé zredukovalo vlastne len na to politické vodcovstvo. Tá vizionárska časť vodcovstva, tá sa postupne vytesnila. Nie je priestor, nie je fórum na to, aby sa vlastne konfrontovala realita politická, politické vedenie s
tým konkrétnym obsahom vízie, ktorú sme mali jasnú a ktorá sa pomaly ako zásami, že vytratila. A potom samozrejme tá absencia etiky a morálky pri rozhodovaní o veciach a tak ďalej, tam má svoje konkrétne vyjadrenie, to deformovanie toho obsahu má potom konkrétne vyjadrenie vo veľkej politickej kriminalite a teda aj v korupcii, ktorá v krajine vládne. Ale keď som sa pozrel na web stránku, tak tam som videl v súvislosti s touto konferenciou titul toho príspevku panelistu z Dánska, pána Agerupa, ktorý mi tak úsmerne to tam bolo postavené, že sme sa vlastne prepchali reformami, ako chcel zrejme o tom hovoriť, ale ten potom titul sa tu objavil v inej podobe, že ako keby sme sa upchali reformami, nedokážeme ich stráviť a vlastne chodíme s nafúknutým brúchom a nevieme, čo s tým. Takže myslím si, že otázka teda smeruje k tomu, že čo si panelisti myslia o tom, aký vplyv má efektívna, stabilná, profesionálna verejná správa alebo štátna služba na konkurencieschopnosť, na hospodársky rast krajiny. Pretože si myslím, že je úplne elementárne, že tá úmera platí v každej úspešnej a krajine, ktorá je konkurenčne schopnejšia, tá úmera platí, že čím je efektívnejšia vláda, to znamená verejná správa, o to konkurencie schopnejšia je krajina. Je to tak, alebo sa mýlim? Daj sa pár krátkych poznávok, pán Blaj. Hovorí ste, že súčasťou líderstva má byť aj vizionárstvo. Samozrejme, ja som myslím, že aj spomenul v svojej reči, že ja považujem za líderstvo politické politikov, lídrov, ktorí majú víziu, vôľu a odvahu tú víziu presadzovať. Nemyslím si, že by my sme neboli mali víziu, veď sme proste zmenili ten sociálno-ekonomický model na Slovensku a zmenili sme ho tak, ako sme považovali za správne, na základe vízie, ktorú sme mali. Samozrejme, že môžu byť debaty o tom, či to bola správna vízia alebo nie. Ja si myslím, že bola a aj tie ekonomické výsledky to dokazujú. Druhá poznámka je k etike, morálke a korupcii. Jeden z kolegov tu ukazoval taký slide o inštitucionálnej ekonomii, o formálnych a neformálnych pravidlách. To je strašne dôležité. Tie formálne pravidlá to sú proste zákony, nariadenia, legislatíva, ktorú sme zmenili. Formálne pravidlá sa dajú zmeniť v krajine postkomunistickej za 10-15 rokov. To sme urobili. Neformálne pravidlá to sú dobrovoľne zdieľané hodnoty, tie sa menia až výmenou generácií. Tie dôsledky deformovaných formálnych aj neformálnych pravidiel 10-ročiami komunizmu, ale predtým aj fašistického režimu a iných režimov, sa proste rýchlo zmeniť nedajú. Týmhle nechcem povedať, že nemáme bojovať proti korupcii. O to viac máme bojovať proti korupcii, ale je ilúziou myslieť si, že v krajinách s takto zdeformovanými, zdedenými, formálnymi, ale najmä neformálnymi pravidlami, že môžeme v priebehu niekoľkých rokov proste nastoliť situáciu, ako je napríklad vo Švédsku, kde majú slobodný zákon o slobodnom prístupe k informáciám, ak sa nemýlim, od roku 1863, a kde mali proste celé 10 ročia stabilné politické a ekonomické podmienky založené na férovej politickej a ekonomickej súťaži. Teda nezdeformované formálne a nezdeformované ani neformálne. To je totiž veľmi... OK, dobre, takže už len odpoveď na tú vašu otázku o tej štátnej služby. Samozrejme, len to sa zase nedá oddeliť jedno od druhého, lebo efektívna štátna služba musí byť aj výkonná, profesionálna, kvalitná, ale zase aj relatívne lacná, aby sme nemuseli mať vysoké daňové zaťaženie. A zase tu platí to, že ten zdedený stav je proste neradosný a že sa to nedá zmeniť šibnutím čarovného prútika. Čím to nepodceňujem, naopak je to o to dôležitejšie. Myslím si, že to je prvok a je tam teória. Ale nie je to moja, ale je teória, ktorá spočíva v tom, že dobrých ľudí môžete motivovať úspechom a zlých ľudí môžete motivovať strachom zo zlyhania. A to, čo sa deje v prechode, je v transformácii. Všetci z nás mali ciele. NATO,
EU, euro. To viedlo k politikom preto, aby robili dobré veci, pretože pokiaľ by zlyhali, ľudia by im neodpustili. A keď sa tieto ciele dosiahli, politici už povedali, alebo začali tvoriť vlastnú verziu socializmu, ktorú sme chceli, ale nemohli. Takže to bola jedna vec. Verejný sektor, úplne súhlasím, efektívny verejný sektor je určite lepší ako zlý verejný sektor, ale povedal by som, že vplyv verejného sektora na konkurencieschopnosť skôr negatívne pôsobí, čo znamená, že ten, ak je zlý alebo neefektívny, tak skôr negatívne vplýva na konkurencieschopnosť krajiny. Ja by som to takto sformuloval.